chcem byť tvoje zlato. Vyber si mňa, nechaj sa mnou hýčkať. Vyber si mňa, som absolútna špička. Tak ktorý bude váš? Stačí si vybrať. Za najlepšiu cenu na trhu môže mať teraz super smartfón úplne každý. A k tomu navigáciu pre celú Európu zadarmo. Viem, že láka ťa to. Vyber si mňa, ja chcem byť tvoje zlato. Vyber si mňa, nechaj sa mnou hýčkať. Vyber si mňa, som absolútna špička. Vyber si mňa, viem, že láka ťa to. Vyber si mňa, ja chcem byť tvoje zlato. Vyber si mňa, nechaj sa mnou hýčkať. Vyber si mňa. Vyber si mňa, viem, že láka ťa to. Vyber si mňa, ja chcem byť tvoje zlato. Já nahrávám a trvá to jen chvíli, nahrávám. Dobrý, zase tady to jde. Stop. Minule. No, že to sekalo, vole. Musíme znova. Se seká. Musím být tady ve prostředí. Na to stopni, vole. Aha. No už to... Tak dlouho. No druhou. Ne, to nechci. To nechci. Počkej, ty to furt nahráváš, Já vím. Au, ty to tomu nepovede listník. No. Už to stopni rovnou. Počkej. Tak nejdřív to stopni. Vole. Nahoru, vole. Ty vole, znova, repete. Dobrý, kamera, akce, stop. To je hlava. Já nemůžu. Jestli to vydrží nejde. jenom kousek,